Východ na nástupiště 3 použite severní odchod. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensku smer Margecany a Poprad Tatry pravidelný odchod 5 hodín 19 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 3. Osobný vlak. Čaute. Tak zase vyrážam jednu z mojich aktivít. Dnes to nebude žiadna výzva, žiadne výkony, nič. Pozrite sa. Idem vlastne na mojom e-bajku. Počkajte, trošku to vzdialím. Idem na e-bajku do Telgartu a vyšlapem si na Kráľovú holu. Odtiaľ by som mal ísť v strede zhruba čo je medzi Šumiacom a Kráľovou hoľou. Tá chata pod Kráľovou hoľou. Po tým nejakých možno kilometr budem odbočovať doľava pri ceste naspäť a pôjdem smerom na stanica, bývalá stanica Werner. No a snáď by som mal ísť na Venársky kopec dole do Wernára. Neviem, aká dedina tam je, a mal by som to ukončiť dnes v Hrabušiciach. Takže je to taký skôr výlet. Takže ideme na to. Toto. Áno. Je to nové, teraz som kupoval pred mesiacom. No. Tak kto ví? Majte sa. Tak vystúpil som v Telgarte pri penzióne. Prešiel som vlastne cez Telgart. Pozrite, aká krásna asfaltová cesta tu vedie. Počkajte, trošku to rozbehnem. A vlastne prechádzam teraz z Telgartu na Šumiac. Je to... Neviem, keď som to premerial, sa mi zdalo, že tu je menšie stúpanie ako z Červenej Skaly, takže som vystúpil v Telgarte. A pozrite, aký asfalt, no nádhera. Takže začíname. No za nejakých, neviem, 5 minút mi to trvalo. Ako je pravda, že idem na elektrickej motorke, takže z Telgartu nejakých, dajme tomu 10 minút
A sme na vrchole kopčeka medzi Stelgartom a Šumiacom. Teraz sa prakticky po tomto novom asfalte spustím do Šumiaca. Takže ide to, zatiaľ to ide perfektne. Tak už som dorazil na tú prvú otočku, ale nedošiel som odtiaľ zo Šumiaca, ale došiel som odtiaľ z Stelgartu. Taká skratka, musel som síce tu na druhej strane tohto kopca, vlastne takto som došiel z Stelgartu, tak. Ako bolo tam strmé, musel som tlačiť, lebo nikto není tam vyjazdený, nikto tam ani nechodí. Ale ušetril som Stelgartu, som nemusel schádzať výškový nejakých 100 metrov do Šumiaca a znovu 100 metrov hore. Takže je to taká skrátka, keď to niekomu pomôže. Takže prvú otáčku mám za sebou. Tak oproti tomu, čo som teraz išiel v lese, tak toto tu je rovinka. No, super. A tam je lyžiarsky svah vlastne v Stelgartu. A už tu som na druhej otočke. Tu je nejaký altánok, alebo čo to je. Aha, ideme pozrieť. Čakajte. Jasne, tu sa dá posedieť. No. Ale krásny výhľad je odtiaľ na zjazdovky nad Stelgartom. To je vlastne pre peších a tu je ešte ďalšia cesta. A zrejme tiež vedia asi na Kráľovú hoľu. Takže trošku oddychneme. Počkať. No, motorka zatiaľ šlape. Jaká skála to je. No ale pozrite, Slovensko. Ale tá skala je zaujímavá. Perfektne to je. A zrazu sme tu dvoja. Jaj, môj deň. Aha, to je Brezňanská dolina. Takí ďalší peši turisti. No, odtiaľ nie je ich vidno. Kráľovú hoľu. Tak ideme ďalej. No, už sa nešmyknem.
Tak som pri tej druhej a vlastne tretej otočke. Vlastne keď budem schádzať naspäť, tak tam pôjdem touto cestou smerom na Bernard. Už teraz najbližšie bude tá chata pod Kráľovou hoľou. Tak prvýkrát tam hore na cestu sa mi zjavila Kráľová hoľa. No ale poviem vám pravdu, keď som nešiel na e-bajku, tak v živote na bicykli tu nejdem. Ja som si ešte aj na e-bajku musel dať pauzu. Leje sa zo mňa, mám nadváhu. Darmo. 126 kg, 126 kg. Tak už prichádzam na chatu pod Kráľovou hoľou. Dobrý. To je horská chata pod Kráľovou hoľou. No, idem dať nejaké pivo, keď sa tu dá dať. No, tu sú zjazdovky lyžiarske svahy nad Talgartom. No, tí sú pred chvíľkou, teraz čo ma obali, pred chvíľkou sme si dali pivo na chate. Aha, tam je Kráľová skala. No a tam niekde Kráľová hoľa. Neviem, teraz mi títo, čo ma obali, mi hovorili, že zhruba polovicu máme za sebou. A že dnes dokonca má sprch, no tak idem čím skôr na to. Tak už začínajú pekné výhrady. Pozerám, že tu je nejaký salaš. Akurát doja ovce. Aha. Tuto by mala byť Kráľová skala. Vlastne SMPčka ide poza ňu, čiže za chvíľku budem križovať SMPčku. Aha, tu vidno koniec stožiara na Kráľovej holi. No a schladilo sa. Ja, bolo možno nejakých 10 stupňov. No, ideme ďalej. Tam je
Tam je SMPčka. Tak za chvíľku to budem križovať. Zastavím sa tam pri tom. Normálne sa začínam hanbiť trošku dole. Teraz vám ukážem. Pozrite tam pri tom smerovníku idú asi 3 až 4 SMPčkari. Jaj, tu som išiel pred 2 rokmi. Vlastne tam je kolik, počkajte, kde som to ja videl. Aha, tu som sa guľoval vtedy, keď som išiel s mojou priateľkou. A tam je vlastne stožiar trčí. Dúfam, že im to nebude vadiť, keď natočím. Jaj, chalani, máte ešte riadnu cestu pred sebou. A tak si ich počkám. Takáto cesta Šotolino, no, to už dole bola úplne rozbitá, tu je aspoň trošku asfalt. Ja tamto nie sú SMPčkári, tí 4, ale ten jeden je určite. Vieš, ja som tak išiel pred 2 rokmi tu na som... Ktorý deň ideš? První dnes, teď ráno jsem začal. Ja, že ty to ideš na etapy ako, hej? Já jsem ráno přijel, jsem měl přes noc. A ty nejdeš SMPčku? Ty ideš len ako hrebeň nízkych Tatier. Ano, a pak ještě velkou faturu bych si chtěl. Aha, že ty nejdeš z Dukly. Aha. Já jdu teďko dneska ráno jsem byl ze Stuttgart. Jasné. Lebo ideš vlastne po ceste Hrdinou SNP. Ano. Tak to musíš ísť najbližšie, keď budeš na Duklu a tak. To je nejakých 770 km. No vy teraz máte stezku Českem, nie? Ano. Že je také niečo. No super. Ja som tuto išiel tiež ako pred 2 rokmi so synom. A tu nás sme došli, tuším, 13. alebo 14. deň sme išli tu na hore na Kráľovú hoľu. No. Je to makačka, že? Příjemná. Ako, počkaj, dnes budeš na Andrejcovej zrejme spať, že? Možná bych šel ještě dál, no. Ďalej? Já si myslím, že ještě budu mít čas, no. Aha. Jestli ta priehyba, jsem koukal, že se dá. Tak... Ale to je len taký altánok, vieš, taká len striežka a na stole. Stanu, no. Ja, jasné. Aha. A potom, keď ideš na Čertovicu, tak ťa čaká najkrajšia trasa, ako Čertovica a Ďurková. No. To bych ještě šel někam dál, ale tam leda v chatě, no. A já jsem chtěl spát venku, no, nechtěl jsem spát jako vevnitř. Ale no, sice teraz búrky také zvykne byť ako. Tak pre chvíľku som krížoval cestu Hrdinou SNP. A teraz vám tu chcem natočiť túto záhradku, tu pozrite, okolo cesty, čo tu rastie. No tak toto je... No chápete toto? Čo to je jak kvetinová výzdoba v meste normálne. Tu by mal starosta zo Šumiaca normálne posielať auto cisternové a polievať to. Nádherné kvety. A tam je Telgard, lyžiarske stredisko. No a hore je vysielač. Trošku tu je lepší asfalt, ale kúrnik, že sa tu nenajdu prostriedky finančné. Tá banda toľko vecí už rozkradla tu a nevedia tu asfalt dať na tú Kráľovú hoľu. Tak už koľko na ceste bolo napísané nejaké 2 km na vrchol. Tak už to nie je ďaleko.
Počasie zatiaľ, no, drží to, ale tým, aké boli horúčavy teraz, som myslel, že bude krajšie, ale dobre, to aspoň tu by sa lialo zo mňa a tak je to celkom v pohode. No, tak ešte pár metrov. Tak už prichádzam k predposlednej otočke. To mám to domotané. Takže tak nejak to vyzerá. A už to nie je ďaleko. A teraz keď si tak matne spomínam, keď sme šli SMPčku, vždycky sa zdalo, že ten vysielač je tak blízko. A ešte potom šlapali pol hodiny minimálne. Takže no, pre chvíľku som šiel tam dole po tejto ceste. No a práve som obol chalanov, čo idú na obyčajných horákoch, klobúk dole pred nimi. Jaj, už mám len nejakých, neviem, 50 metrov. Počkajte, to mám celé tu domotané. No, dobrá kosa tu je, ale aspoň, že nepršia, není hmla. Super. Už niektorí oddychujú. Celé to je ochránené, to sa dá čo prerába. Trošku pod mrakom, ale tam vidno normálne SMPčku chodí. Vlastne po hrebení, čo sa ide nízke Tatry. Krásne. A ideme ešte k tomu pomníčku. No, musím vám natočiť tohto chalana. Môžem ťa natočiť, nie? Počujete, tento chalan dnes ráno vyštartoval z Rebucej a pozrite, kde našiel. Kráľová hoľa. Super. Ale nie na e-bajku, ale na obyčajnú, nie ako ja, na motorke elektrickej. On si to poctivo vyšlapal. Ale síce ja by som tu asi nevyšiel, keď som nemal e-bajke. No, nie je to najhoršie, to počasie, že? Hej, škoda, že táto nevidno, no. No, super. Tam tie kolíky drevené, vlastne v zime SMPčka je vyznačená, alebo cesta hrebenia nízkych letín. No, Kráľová hoľa. No a ja za chvíľku pôjdem dole. Na chate pod Kráľovou hoľou sa naobedujem. Pozeral som, že tam majú nejakú polievku, také husé polievky majú, čiže dám polievku. Druhé jedla nebudem dávať, aby sa mi dobre šlapalo. A mastím na Vernár. Neviem, na baterke mám nejakých 48%. Teraz to vypnem. Dúfam, že dojdem do tých Hrabušic. Tak, čaute.
Idem teraz takou skrátkou, už som neschádzal dole do Telgartu, ale na pusté pole, alebo proste na stanicu Verna. Dočkovi, ale pozrite toto tu na tá lúka tých fialových kvetov. Tak teraz som zišiel pod chatou, pod Kráľovou. Som odbočil na tej druhej otáčke, doľava som odbočil. A vlastne som išiel smerom na rozcestník Zuber, Dilongova. A vlastne tu som prišiel, pozrite, tu už je taký úsek, ja neviem, 2 km je možno asfaltka. A tu za chvíľku sa pripojím na tú hlavnú cestu, čo ide z Telgartu na Rožňavu, na Poprad vlastne. No pomaly prichádzam do cieľa dnešnej etapy. Predo mnou je Spisky Štiavnik a priamo a tam trošku vpravo sú Hrabušice. Ešte nejakých 5 kilákov a som v Hrabušiciach. Celkom dobre to dnes vyšlo. No, je presne 14:59, čiže 3 hodiny a ja som dorazil do Hrabušic. Tu nás sa požičavajú člny a vlastne aj platí poplatok. Sice dnes sa to neplatí, dnes sa platí na Podlesku a práve som sa dočítal, že keď je pod 70 centy prietok, tak je veľmi prísny zákaz plavovania. Tu sa dávajú člny na vodu. Také krásne, také pieštité to je. A vlastne stade sa začína splav prielomu Hornádu. Toto plánujem na budúci rok, tak možno ako videa z bicyklovania z SMPčky, tak budete mať aj zo splavovania. A síce vlastne už toho roku jedno video zo splavovania Hornádu. Ale vlastne v tej časti z Malej Lodiny do Košic. Takže dnes idem sa ubytovať. Mám ubytovanie penzión Anna. A ja neviem, bude mať nabitú baterku a idem smerom na Košice nejak, ešte neviem, mám presne trasu. Takže, čaute.